Ahojte, vítajte pri 18. časti podcastu FitNation. Moje meno je Eva a spolu s Romanom Frečkom sa každý týždeň venujeme jednej téme zo sveta zdravého životného štýlu. V dnešnom dieli sa budeme spolu s Jerinkou a Denisom venovať veľmi populárnej téme poslednej doby, a to Functional Patterns. O čo ide, prečo je to dobré a v čom je to diskutabilné, o tom všetkom sa nebudeme rozprávať. Náš podcast môžete ohodnotiť vo svojej podcastovej aplikácii a veľmi nás potešíte, ak nás zazdieľate alebo odporúčite svojim kamarátom, napríklad na Instagrame. Čaute, čaute, takže čau Jerry, čau Rom, čau, čau. Ahoj. Ahoj. Dnes sme tu dokonca štyria. Takže máme tu Jerinku, ktorú ste už mohli počuť v troch podcastoch. Ak ste ich nepočuli, tak znova vám ich odporúčam, určite si ich vypočujte. No a máme tu nového člena. Vítaj, Denis. Vítam. Povieš nám niečo o sebe? Tak volám sa Denis, mám 24 rokov a mám problém. Čerstvý magister na fotoveške. Ty sa predal trošku, nie? Že konečne som dokončil štúdium. Odbor, trénerstvo futbalu a učiteľstvo telesnej výchovy. Každý fotoveškár ví, že to je ešte o level ďalej kvôli komisii, ktorá tam je zúčastnená. Určite áno. Dobre, tak vy ešte tí traja ste teda tréneri vo FitNation a ste tu veľkí odborníci. A dnes sa teda venujeme téme Functional Patterns. Tak. Čo to teda je? Alebo čo si pod tým máme predstaviť? Alebo prečo sa vlastne o tom ideme baviť? Že teraz je to tak strašne moderné, že si to cvičí? Alebo čo to teda je? Ja by som to akože tak len trošku vstúpim, že je to, že aj sme navrhli túto tému, lebo je to, že stále väčší trend. Je to akože vidíš to stále, že keď uvidíš niekedy niekoho na Instagrame krúžiť nejakým kladivom alebo takto, tak to je presne ono. Mm-hmm. A je to ako keby ani nie taká, že kontroverzná téma, je to, že je na to mnoho názorov a je to, že veľa ľudí ešte o tom vie veľmi málo a niektorí vôbec, že to ani že v živote to nevideli, niekto to videl a netuší, o čom to je. A je to také, je to taká ako keby zaujímavá novinka, ktorá má možno veľa výhod. A vlastne preto sme prizvali aj Denisa a aj Jerinku, že oni si to dosť idú, proste tento štýl. Čiže budeme smerovať vlastne otázky skôr na nich. Dobre, takže čo to teda je? No, ako teda Frško povedal, je to taký, nedá sa povedať, že nový nejaký smer cvičenia, u nás na Slovensku možno, hej. My sa teda tomu venujeme nejakých pár mesiacov, tak veľmi aktívne, že sme začali vlastne cvičiť iba podľa tejto metodiky, v ktorej sa cvičí vyslovene vlastne na základe toho, čo máme prirodzené v našej genetickej informácii. Oni títo hlavní predstavitelia, ktorí to tak akože priniesli a stále rozširujú celú tú metodiku a využívajú v praxi, tak teda tvrdia to, že ten pohyb náš by mal viesť k tomu, čo prirodzene nejako v sebe máme, a prirodzene v sebe máme teda chôdzu, beh a nejaké odhodové variácie rôzne. Keď to zoberieme spätne, že ako sme sa vyvíjali ako ľudia. Prepáč, že do toho vstupujem. Poď. A dúfam, že ti nepreruším niť. Čiže vlastne sa dá povedať, že to nie je, že nová metóda, ale možno tá najstaršia. Presne tak, presne tak, že ako keby návrat k tomu, čo reálne by sme prirodzene všetci mali mať úplne, že tip-top zmáknuté a zvládnuté, no ale v našej dnešnej praxi vidno, že teda to tak nie je vôbec. A že to môže byť dôvod problémov, ktoré potom vznikajú v tom pohybovom aparáte, že keď nemáme toto zvládnuté. Čiže pre niekoho, kto v živote o tom nepočul, mm-hmm, a nevenuje sa tomu, tak ako si to, čo to teda, ako sa predstavím, aké cvičenia sú to? No, odhodové, akože, si hovorila, to znamená, ako? Čo, odhodové, čo to bolo? Tam sa riešia sa tam rôzne také odhody s rôznymi kladivkami, palicami a kettlebellmi a jednorúčkami. Je to dosť také komplexné, veľa sa rieši technika chôdze, technika behu, čiže je to podľa mňa veľmi aktuálna téma vlastne pre ľudí, ktorí chodia behávať, pretože ako keby diagnostika taká úvodná, ktorá sa s ľuďmi robí, v rámci tejto metodiky práve vychádza z ich bežeckej techniky a na základe tej sa vlastne analýzuje, že čo tam nefunguje úplne správne, a potom sa na tom pracuje v tom tréningovom procese. Chodia za nimi ľudia, ktorí riešia rôzne problémy pohybového aparátu, skoliotici, ktorým doteraz nikto nepomohol, a oni im pomáhajú, a teda táto metodika, keď to tak môžem povedať. Takže za mňa presvedčilo hlavne toto, že vlastne dokážu riešiť veci, na ktoré, pokiaľ ja mám informáciu, a netvrdím, že viem všetko, to ani náhodou, ale
napríklad za 4 roky štúdia fyzioterapie som sa nedostala k tomu, že by niekto vedel v dospelom veku vyriešiť skoliotické krivky. A oni majú viacero príkladov, že to teda ide. A ide to návratom k tomu najprirodzenejšiemu pohybu, čo teda v sebe máme. Čiže sa to dá zhrnúť, že cieľ je vlastne aký? Že cieľ tohto cvičenia je... Je zoptimalizovať ti ten najprirodzenejší pohyb, ktorý v sebe máš, čo je tá chôdza, ktorou sa proste presúvaš dennodenne. A optimalizácia, áno, teda prepáč. Na to, aby sa ti to telo neničilo v každom kroku, ktorý robíš a tým pádom nevedlo k nejakým disbalanciám, poškodeniam a podobne. Čiže ide vlastne o zdravotný aspekt? Na prvom mieste, určite. A na druhom? A na ďalšom určite je ten výkonový. Vieš sa zosilniť, vieš sa zrýchliť. Uh-huh. A aj merateľne, či to je také, že skôr vizuálne, také esteticky? No, v prvom rade to riešiš vizuálne hlavne, keď už, neviem, napríklad pri tých skoliotických krivkách to je jasné, že tam to riešime toto. Samozrejme potom subjektívne... Tam sa to normálne na rentgene, nie? Že sa to dá vidieť, či? Áno, majú aj... Áno, rentgenové snímky porovnávané, potom samozrejme z fotiek držaní tela, z videí v tom behu a podobne. No a potom už aj tá výkonová zložka, že porovnáva napríklad rýchlosť, ktorú si schopný dosiahnuť v behu pred tréningom functional patterns, po nejakom čase tréningu v rámci functional patterns a podobne. Že akože na stovke alebo tak na nejakej... Skôr oni riešia také, oni sa testujú na tých koncept pásoch, tých bežeckých. To sú inak také, vyzerá to ako... Ako pre škrečky vlastne to koliesko, že vlastne jak bežíš, tak sa ti... Človek si tam sám poháňa ten pás, hej, že si nenastavíš rýchlosť, ale vlastne snažíš... Svojimi krokmi poháňaš vlastne tak, ten pás. No a ide tam o to, že reálne, ak si otestuješ takéhoto človeka na začiatku, tak je schopný vyvinúť nejakú rýchlosť a majú už teda výstupy z nejakých tréningových programov, že dokázali sa v tej rýchlosti napríklad zvýšiť ju teda. Že dokážeš ten pás rozbehnúť rýchlejšie. Uh-huh. Takže nejaký výkonový posun tam určite je. Aj silový teda. A preko... A je to také, že aplikujete to, že všetkým... Že ty, Denis, napríklad cvičíš... Videl som, že s veľa ľuďmi tento functional pattern? Že je to vhodné, že pre všetkých? Alebo je to také, že si vyberáš, že s kým to budeš cvičiť? No, ja už idem vlastne so všetkými. A... Podľa mňa to je vlastne taká predispozícia toho silového tréningu, že určite by ľudia, keď začínajú cvičiť a nemajú možno nejaké skúsenosti, tak by som určite volil ako hodný štart vlastne tieto functional patterns a neskôr na to, keď už má nejaké že silovejšie ambície a že reálne ho lákajú veci ako drepy, zhyby a mŕtve ťahy, tak možno nadviazať na to, ale určite, keď ma, niekto fakt je, že je taký pohybový like, tak určite by som odporúčal. A v tom functional pattern sa, čože drepy a deadlifty sa tam necvičia, hej? No ani moc nie, pretože oni si vlastne idú myšlienku, že vlastne pohyb je trojdimenzionálny, čiže tam sa využívajú všetky sagitálna, transverzálna aj frontálna rovina. To je dobre, vlastne, daj rýchly preklad. Vlastne predozadná, čelná, vlastne keď idem do stran a ešte vlastne rotačná, hej. Mm-hmm. A vlastne mŕtve ťahy aj drepy máme. To, keď drepy vieme robiť akože výpadové drepy, ktoré vlastne zapájajú aj tú sagitálnu rovinu. Ale vlastne... No ide o to využiť ten pohyb akože 3D, že nerobiť len v princípe to, že idem len hore-dole, alebo vpred-vzad, ale robím hore-dole, vpred-vzad ešte aj rotujem. Hej. Pretože vlastne keď vychádzame z tej chôdze, tak už chôdza je rotačný pohyb základný. Hej. Ja toto napríklad je podľa mňa v praxi hrozne často vidieť. Ja som aj počas toho fyzioštúdia. Toto sa mi na tých patternoch hrozne páči, že je to ako keby pokračovanie akejkoľvek rehabky u ľudí, ktorí majú reálne nejaký problém. Lebo na každej fyzioškole pri akejkoľvek diagnóze vám povedia, že cieľom je pacienta rozchodiť. Ja, či sú to, ja neviem, ľudia po mozgových príhodách, či sú to ľudia s nejakými neurologickými inými diagnózami alebo hociaká, ja neviem, problémy s kolenom, s bedrom, s hocičím, tak vždy je cieľom proste dostať toho pacienta na nohy, aby bol samostatný, rozchodený, aby nemal vôbec žiadny problém. No a ak patterny riešia to, že správnu tú techniku tej chôdze, aby tá chrbtica rotovala tak, ako má, aby sa oprelo tú dolnú končetinu tak, ako má, aby zostal napriamene, nehrbil sa v tom, tak prečo nie? Akože za mňa to dáva veľký význam. A bavíme sa teraz o tom stále, že
A tak toto mi znie ako skôr taký rehabilitačný prostriedok, nie? To je nadstavba k tomu celému. Že určite, že mne to príde tak, že prejdeš si rehabkou, keď už je nejaká diagnóza, a potom prichádza ten tréningový proces, ktorý môže napríklad začať týmto, lebo ono je to, fakt to nie je to jednoduché. Je to extrémne zložitá vec, je to koordinačne náročné, je tam dôležitý silový prvok, časovanie toho pohybu, takže dokonca si tvrdiť, že aj to teda vidíme, že to aj u zdravých ľudí bez nejakých diagnóz vie byť častokrát problém. Že ak ste si mysleli, že mŕtvý ťah je náročný na techniku, tak... Tak si ešte, že je functional matter. A zase je tam krásny transfer do toho prirodzeného pohybu, že fakt to je vidno, že po pár tréningových jednotkách sa tí ľudia cítia lepšie, že sa im beha trošku lepšie, že tá technika je proste iná, veľakrát ich zbavíte bolesti na základe tej komplexity toho, čo to dokáže vlastne riešiť. A v princípe v úvodzovkách len tým, že sa vrátiš do toho, čo tam niekde v sebe proste prirodzene máš. A ja nechcem teraz keby že tak zastávať ten old school silový tréning a takto, ale je mnohými štúdiami vlastne dokázané, myslím, aj, že prekonávanie nejakého odporu má akože má veľký vplyv aj na ako energetický systém, metabolický systém a takto, a je to spojené s veľa aj liečbou, že to si prečta každý aj v nejakých časákoch alebo takto, že je to proste spojené s veľa zdravotnými benefitmi, čo sa týka týchto vecí. A možno to nie je, že ako keby priamo tým prostriedkom myslím cvičením, že ako drepom, mŕtvým ťahom takto, ale proste prekonávaním ako keby nejakého odporu v nejakých intervaloch, s nejakou intenzitou a tak. Tak má aj functional pattern tento rozmer, ako keby týchto benefitov zdravotných? Ja si myslím, že určite len na začiatku, aj čo sa u nás vo fitku vidí, že určite by som neriešil hneď, že vlastne reálne ľudia majú problém so 4-kilovým kettlebellom a nakladke s 5 kilami. Čiže myslím, že základ je úplne, že ovládať dokonale techniku a neskôr sa môže samozrejme ísť do nejakej väčšej intenzity. Čiže pridávanie hmotnosti a môže to mať aj nejaký ten hypertrofický efekt. A to znamená, že... V princípe to ide ruka v ruke ako keby s tou postupnosťou, že aj v tom silovom tréningu, že keď sa chceš dostať s tým človekom na nejaké prekonávanie odporu, tak vždy to začína nejakou topografiou, že začína človek s vlastnou hmotnosťou cvičiť a učí sa techniku, ktorá by stála, podľa mňa mala byť na prvom mieste, a rovnako to ide tu na. Len tam nejdú možno tie hmotnosti tak rýchlo, kvôli tomu, že to je naozaj proste náročné. Každé to cvičenie je extrémne komplexné. A čím viacej svalov do toho zapojíš, tak tým je to náročnejšie. A dobre, tak je teda, že či tomu rozumiem správne, že aspoň ja mám takú predstavu, že je to, ako aj sama si povedal, že je to vlastne, chceš naučiť chôdzu, hod a čo? Skákať. No, základné lokomócie. A nie sú tieto veci práve, že nedá sa povedať, že každé cvičenie je ťažké naučiť relatívne, alebo niekoho ľahšie, niekoho ťažšie, ale že není chôdza, proste, že nemôžeme to zobrať ako napríklad drep, že proste chcem sa naučiť drep, ale chcem sa naučiť aj chôdzu, aj skok, aj beh, a nie je to také, že proste, že sa o tom naučím a vybavené? A že zaradím to do tréningového tréningového programu, že dobre, tak budem robiť niečo na tréning chôdze, niečo na tréning drepu, niečo na tréning deadliftu a takto. Že nie je to len ako samotný prostriedok, tá chôdza? Že nedá sa to naučiť tak, že napríklad, že za 3 tréningy sa naučím chôdzu a aplikujem to v živote? Tak poď si skúsiť s nami dať nejaký ten tréning tej chôdze. Nie je to... keď si zoberieš, že ako dlho učíš človeka drep? Dá to za 3 tréningy? Krásne, hocikedy aplikuje to v živote? No dobre, ale za nejaký čas to proste dá, nie? A je to, že už to potom, akože jasné, že vždycky sú tam korekcie, ale že akože tých ako keby, že 80%, že jasné, že vychytávať chybičky sa dá do nekonečna, to pri každom cvičení, ale že takých tých 80% vieš naučiť za nejakú školu drepu, keď si človek absolvuje, tak ho vieš proste naučiť drep, a vlastne už sa dá povedať, že vie drep. Či sa takto proste, že nemôžem naučiť, že chodiť správne? No vieš, a potom si to sťažuješ znova. Jasne. Akože tam to nekončí, tam prichádza presne to, že... A prečo to tam nekončí? Ako? Je tam nejaký dôvod tej nadstavby? No pretože to chceš preniesť až do behu, nie? Ja by si myslím. A na to musíš byť viacej silovo pripravený. Vieš, že znova začínaš, ako keby keď si zoberieme DNS-ku,
nejakú tú vývojovú kineziológiu a tak, tak ak zistíš u človeka, že možno nefunguje niečo tak, ako by malo, tak sa snažíš vrátiť do nejakej tej nižšej pozície a tam ho to naučíš. Že tu na napríklad oni teda vychádzajú, že tá najnižšia pozícia za mňa, aspoň teda ak to správne chápem, je tá chôdza. Naučíš chôdzu v rámci možností, lebo fakt mi to príde extrémne zložité a komplexné, takže je toho veľa, ale naučíš toto a prechádzaš tými technikami a tým nejakým sťažovaním tých pozícií do toho, že pripravuješ toho človeka na ten beh napríklad. Čiže potrebuješ ho zosilňovať. Cieľom je tiež byť silný stále, ale proste v tom, čo niekde prirodzene máš. Ja rozumiem len, že a dobre, a ten napríklad, keď tým príde nejaký človek s takým, čo sa akože nemôžeme si pre tým zakrývať oči, ale s estetickým cieľom. Že je to proste fakt, že veľa ľudí cvičí proste z estetických, že akože jasné, že aj zdravotných. Schudnúť, áno, že áno, že chceš schudnúť, nabrať svaly alebo niečo. Tak môže to mať aj tento efekt? 10-krát áno. Hej. Ja sám vlastne teda keď trénujem, tak mám vlastne športtester kvázi, ak to tak môžeme. Je to inteligentné hodinky a je to mega podľa mňa energeticky náročné, ak reálne sa človek sústredí na výdaj, všetky veci, áno. Že je tam reálne aj pulzová odozva. Čiže... A oni napríklad, akože teraz keď ujdeme od toho samotného cvičenia, ale celkovo tá komunita týchto ľudí veľmi tlačí aj správne stravovanie, ktoré by pre teba malo byť, čiže nie jesť extrémne množstva nejakých pšeničných výrobkov, spracovaných potravín, všetko tlačia do toho, že variť si dobré veci a podobne. Čiže riešia v princípe aj toto, aj keď to není hlavný cieľ. A ty sám vieš, že ak chce klient riešiť nejaký ten estetický cieľ, tak vždy do neho tlačíš to, aby sa v prvom rade stravoval správne. Samozrejme. To je s tým hypertrofia. Hypertrofia je raz svalov a že čo táto odozva? Neviem, či z hľadiska hypertrofie je to rovnako efektívne ako presne nastavený hypertrofický cieľený bez krke ohýbanie ľahšie. Fitness, ideš, jej bomby, bicepsy, tricepsy a podobne. Ale za mňa prikláňam sa k tomu, že ak cvičíš proste správne, neničíš svoje telo a postupne si efektívne zvyšuješ tú všeobecnú kondíciu a ten silový nejaký základ, tak tá hypertrofia proste príde. Pokiaľ sa neprežieraš, alebo teda respektíve ješ, čo máš, neješ z prostosti a spíš. Hej, dobre, spíš, podobne, hej, nech tam je tá nejaká hormonálna odozva, tak tým, že zvyšuješ tú intenzitu hej, tak určite si tak tam proste ten efekt toho prichádza. Je merateľný? Hypertrofia? Či čo? Vôbec ten efekt toho cvičenia. Dá sa to nejako merať? Či asi ťažko? Iba vizuálne. Že nejak číselne sa to asi ťažko dá ešte nejak vyjadriť asi, nie? Číselne tak úplne neviem, čo by sme tam chceli vyjadrovať. Asi len tie nejaké odpory. Hej, tým, že vidíš tú intenzitu, že jednoducho ten človek ti to zvláda zrazu s vyššími hmotnosťami. Pokiaľ je všetko ako má byť. Ale pracujeme hlavne s videami, s fotkami a natášame si tých ľudí a tie progresy tam krásne sú vidno, takže koľkokrát z tréningu na tréning, že pokiaľ tí ľudia aj doma trošku na tom zapracujú, samozrejme stále prichádzajú tie úlohy na nejaké domáce cvičenie, tak na tých videách to je vidno extrémne. Akože ja sama využívam hlavne slow motion videa, kde proste vidíš toho najviac, lebo tak ťažko sa ti z jedného pohľadu niečo zdiagnostikuje, tak to vyzerá úplne, že je super. Koľkokrát to aj mňa sa mu prekvapí, čo tí ľudia zrazu vedia proste lepšie. A baví to tých klientov? Tých, ktorí ste vyskúšali? Odozva je najprv, že mega ťažké, že veľa vecí naraz, ale keď ich postupne akože do toho tak dostávaš, že najprv na toto si dávaj pozor, najprv na toto, tak za mňa baví. Zatiaľ mi nikto nepovedal, že to proste robiť nechce a chce sa vrátiť. Klient ako vidí zmenu, ako ja ako keď vôbec neviem, o čo ide, hej, tak ja uvidím rozdiel, že nejaký silový tréning versus toto. Akže ty, lebo či uvidíš mi, ten... No, lebo keď mi tréner povie si čo to, tak cvičím toto, nie? Že? Hlavne tí klienti vidia, že je tam rozdiel, že čo robíme my na tréningu a čo robí vlastne ostatok fitka. A väčšinou to je také, že si myslím, že sa musí byť taký dosť open-minded, pretože na Slovensku je dosť, by som povedal, že konzervatívcov, ktorí sú vlastne fakt zvyknutí na silovku. Ja som sa stretol už vlastne aj s negatívnym hľadiskom vlastne, že potrebujú
že potrebujú mať pocit po tréningu, že sú rozbití proste, ale ja si myslím, že to není úplne prvoradé, hlavne pri ľuďoch, ktorí majú vlastne sedavé joby a sú 8 hodín skrčení za počítačom a ešte na neho nakladať treba nadrepy zadné a tú chrbticu ďalej drtiť, že podľa mňa to nie je úplne optimálne. A je dôležité tá komunikácia, no, že si to vysvetliť a kto je niekto tvrdohlavý alebo že mu vyhovuje taký tréning, tak si myslím, že Akože ja s veľkou mierou alebo s niečím súhlasím, ale že konzervatívcov by sme mohli aj nazvať ľudí, ktorí si zatiaľ to zakladajú čisto na veľkých empirických nejakých výskumoch a veľkých množstva dát. Čiže preto je veľa ľudí možno aj šťastie tak trošku skeptický, možno včetne mňa, na, akože čo sa týka pohľadu na túto metódu, ale to možno len preto, lebo je to no, není to relatívne, je to vlastne najstaršie, ale relatívne ako keby nové a možno veľa ľudí si, alebo aj samotný ten, aj zakladateľ, aj takto si trošku strážia to svoje know-how, čo je také, že nie je úplne časté, že často sa práve to know-how ako keby veľmi rýchlo šíri a no, tu sa to zrovna tak Také verejné tajomstvo. Hej, že to tak akože držia, ale v princípe stále pracujú na tom posúvaní sa tej metódy, že to není vôbec niečo proste uzatvorené, že takto to je. A to, ale asi tak ako všetko. Neustále sa to vyvíja, no. A vyžuje stále... Čo sa to neštuduje, tateľ, hej, že... Akože študuje sa to, tie školenia aj sú, že aj Jerinka, aj Denis ich majú, aj sú relatívne, že veľmi drahé. A aj to je jeden z dôvodov, prečo to je ako keby stále také, ako keby takým zahalené takým rúškom tajomstva, že je to, že málo kto to má, lebo proste stojí štvorku to školenie. Že je to proste, že veľa peňazí fakt za školeníčko. To veľa peňazí a treba povedať, že takéto školenia sa reálne organizujú asi každý 3/4 rok, čiže oni neustále vlastne inovujú a stále dochádzajú na niečo nové. Akože reálne treba povedať, že my zatiaľ nemáme toto školenie za štvorku. Akože to za štvorku, že je tam nejaký základ. My sme tiež v tom, nemôžeme o sebe tvrdiť, že sme úplne, že tip-top odborníci, proste sami v každom tom tréningu zistujeme, hľadáme nové veci, skúšame veľa na sebe. A za mňa, keď ešte odpoveď na tú tvoju otázku, alebo teda to, čo si naznačil, že tie výskumy a opieranie sa o tie čísla a tak, jasné, ja sama nemám o tom informáciu, že by oni mali robené nejaké výskumy, že takto to je, s týmito sme takto pracovali a podobne. A že tieto čísla nás privedli k tomuto, to čo máš ty rád veľmi, tieto štatistiky. Ale zasa podľa mňa, neviem ako to je napríklad v oblasti čínskej medicíny, keď to otočím na túto tému, aj tomu veľa ľudí neverí. Nie sú na to nejaké totálne... Ale už sú. Akože sú, je pár výskumov, ale není to také ako s tou západnou medicínou, že tento liek spôsobuje toto. A je tu extrémne dlhý čas, funguje a proste stále sa posúva a rozvíja. Čiže nedá sa povedať, že pokiaľ na to nie je výskum, tak to nefunguje. Akože podľa mňa je strašne dôležité, aby ten človek sa trochu tak viacej začal sústrediť na to svoje vnútro a to sa mi na tej metodike celé hrozne páči. Že je to oveľa viac o rozmýšľaní v tom pohybe, o tom, že naozaj vieš, čo robíš, že nedvíhaš tú činku len tak, hoci jak a reálne ti to potom niečo v tom pohybe naozaj a rieši. A vyzerá zatiaľ, že celkom efektívne a rýchlo. A to cvičíte s nejakými špeciálnymi náčiniami? Potrebujete na to niečo, čo neviem. Veľa sa využíva kladka, no hej, kladiva, vlastne, ktoré máme vo fitku, ešte využíva také palky na odhody. Voľné činky, kettlebelly, jednoručky. Nie je niečo špeciálne, že dá sa to. Všade po fitku máme polepené kolajničky, aby sme držali ľudí v chôdzi na našinku ich pedier a aby sami vidia potom, že čo, ako v tej chôdzi chodia reálne, že si tam hoci ako tie nožky krivia, že naozaj pozri sa proste na seba a to zrkadlo je tvoje najlepšia spätná väzba. Tak ja by som to možno, že ja to môžem tak zhrnúť, že za seba a potom možno ešte dostane nejaký protiargument, že to niekto zhrnie za tú druhú stranu, ale aspoň za mňa ja si, že aj z pozície aj majiteľa vlastne fitka, tak si myslím, že viacerí sú tu ľudia vo Fit Nation open-minded a že vlastne nikto si tu nezatvára nejak oči pred nejakými novými metodami, práve naopak. Čiže práve, že všetci tu aj veľakrát zdieľame naše know-how, aby sme sa učili a ťahali ako tým, že tímovo a dopredu. Čiže určite my sme, že všetci sú otvorení novým metodám a je to také, že presne ako Denis to nazval, tak konzervatívnejšie, tak sú ešte, že stále má veľa
ľudí, aj trénerov, aj klientov možno tak z časti a možno opodstatnené a možno nie, ako keby taký, ako keby rešpekt z takýchto nových vecí, pokým to nie je ako keby nejak jasne zadefinované, že na tisícich ľuďoch bolo spravené, že taký pokus, toľko sa zlepšilo, taká štatistická, no proste takéto veci, že toto tam zatiaľ nie je, preto ľudia, ktorí majú radi ako keby, že tento štýl, včetne mňa, tak ešte nemajú absolútne ešte to takže úplnú dôveru. Ale sami, aj keď ja keď sa bavím aj s Denikou, aj s Denisou, aj s tými klientami, tak je už na základe rozhovorov je cítiť, že im to robí dobre tá metóda. Myslím, akože minimálne, že pocitovo a možno aj vizuálne, alebo tak. Je to akože, no vyzerá to proste trošku inak a je to postavené na, myslím si, že v koniec koncov na veľmi podobných princípoch, ako aj silový tréning, klasický old school, tak je to ako keby taká alternatíva a možno sa niekde budúcne ukáže, že to bude niekde uprostred pravda a že proste, že keď bude chcieť niekto naberať, tak si spraví functional pattern a potom bude tupo ohýbať lakte a tak to, pokým nebudú bicaky 30 kg lámať. Ale koniec koncov si myslím, že možno uprostred niekde bude pravda a uvidíme, čas necháme ukázať, že jak to dopadne. Dobre, ja teraz za tú našu stranu. Ale nie, akože ja v princípe s tebou súhlasím a plne tomu rozumiem, však na tom sme boli proste všetci odchovaní. Hej? Čiže áno, sú na to výskumy, to sme sa naučili na tej fotoveške, všetko to funguje, všetky tie čísla proste rastú, hypertrofuješ jedno s druhým. Ja tým, že som sa viac začala orientovať do tej zdravotnej stránky, tak mi je táto metodika proste niečím bližšia. A preto som sa rozhodla, že idem proste po tom, že sa mi to hrozne spája možno s nejakým tým východným myslením a tak, že fakt je to taká komplexná záležitosť. A tomuto ja veľmi fandím a povedala som si, že ak to mám skúšať, tak to idem proste skúsiť naplno a idem sa v tom vŕtať a hľadať v tom všetko, čo v tom je zakopané a zistiť, či naozaj to je tak. Takže v prvom rade sme začali od seba, začali sme na sebe skúšať a podľa mňa je úplne skvelá vec, hlavne to, že Ako ty hovoríš, že ak si zapálený, dokážeš zapáliť, ak ty sám nie si zapálený, tak nikdy v živote nezapálíš a je super, že tí ľudia vidia na nás hlavne, že ten pohyb je nejakým spôsobom krajší, že tie lopatky zrazu držíš lepšie, že si napriamenejší a ak by toto nenastalo u nás, tak ich v živote na to nepresvedčíme podľa mňa, takže to je presne to, že musia to proste niekde vidieť a mať ukázané, že áno, nejakým spôsobom to asi funguje. Takže. Čiže uvidíme a budeme vás priebežne informovať o výsledkoch, lebo aj tieto výsledky sa dajú štatisticky podchytiť, čiže dáme to do nejakej štatistické čísla, hodíme to do Excelu a pozdravujeme Ivetku Cihovú, ktorá zložila štatistiku na podchytiť. A budeme vás informovať o priebežných výsledkoch. A ak vás to teda zaujalo, tak sa nám určite ozvite a môžete si to u nás prísť vyskúšať. Tak, ďakujeme. Ďakujeme, že ste prišli a vidíme sa na budúce. Čaute. Čaute. Ďakujeme, že nás počúvate a nezabudnite, že každý pondelok vychádza nová časť nášho podcastu o zdravom životnom štýle. Určite nás sledujte aj na Instagrame, Facebooku či Pintereste, kde nás nájdete ako fitnation.sk.